Tak náš výskum je vlastne zameraný hlavne na oblasť diagnostiky rakoviny. O čo sa usilujeme? Usilujeme sa o to vyvinúť nejaký novší alebo novší spôsob analýzy alebo diagnostiky rakoviny. V súčasnosti je možnosť diagnostikovať rôzne onkomarkery, ktoré vám istým spôsobom alebo lekárovi dajú informáciu o tom, či ten človek daný má nejaké ochorenie rakovinové alebo nemá. Ale tie onkomarkery, ktoré sú v dispozícii pre toho lekára v súčasnosti, nie sú veľmi spoľahlivé. To znamená, že naozaj za posledných, 10-15 rokov sa veľmi intenzívne pracuje v tejto oblasti, aby sa našli nejaké nové onkomarkery alebo biomarkery, ktoré naozaj spoľahlivo dokážu diagnostikovať nejaké ochorenie. No a náš prístup je taký, že ako by som to povedal, do tej rovnice sa snažíme vložiť ďalšiu možnosť, a to možnosťou je vlastne analýza a zmeny glikánov na povrchu tých onkomarkerov. Pretože máme tu výhodu, že všetky tie onkomarkery sú vlastne proteíny, majú na povrchu glikány. A bolo preukázané, že s mnohými tými rakovinovými ochoreniami dochádza k zmene glikánov na povrchu tých onkomarkerov a my sa snažíme korelovať zmeny nielen v množstve onkomarkerov v krvi, ale aj zmeny glikozilácií tých onkomarkerov. A veríme, že vlastne ak to skombinujeme dohromady, tak v podstate budeme schopní tú rakovinu diagnostikovať spoľahlivejšie. Tak v súčasnosti sme sa dostali do štádia, že vyvíjame prístroje alebo prototypy metódy, ktoré by mohli spoľahlivejšie stanoviť alebo diagnostikovať rôzne rakovinové ochorenia. A našou ambíciou nakoniec je naozaj pripraviť nejaké prenosné zariadenie, ktoré by mohli používať, možno v nejakých ambulanciách časom alebo minimálne teda na oddeleniach klinickej biochémie v nemocnici. No a dostali sme sa do štádia, keď naozaj vieme isté tie zmeny v tých glikánových štruktúrach stanoviť spoľahlivo a snažíme sa to teraz napríklad korelovať s rozličnými ochoreniami. A nielen s rozličnými ochoreniami rakovinovými, ale napríklad snažíme sa zistiť, že či vieme stanoviť stav toho pacienta. To znamená, že v akom stave toho ochorenia je, či je na počiatku toho ochorenia niekde tej strednej fáze, prípadne je vo fáze, keď to rakovinové ochorenie je už o nejakej veľmi, veľmi agresívnej forme. Takže snažíme sa naozaj o analýzu širokého spektra v podstate tých reálnych vzoriek. Jedná sa o séra pacientov s rozličnými rakovinovými ochoreniami. Ak by som mohol teda menovite spomenúť, tak je to rakovina prostaty, je to leukémia. Momentálne sme v procese dohadovania toho, aby nám dodávali vzorky od pacientiek s rakovinou prsníka. A do budúcnosti by sme radi mali prístup k vzorkám ľudí, ktorí majú rakovinu zažívacieho traktu. V niektorých prípadoch sa naozaj navrhuje, aby ten človek nebol liečený, ale aby sa monitoroval jeho stav. Pretože práve tou liečbou toho ochorenia, aj keď je to s tým najlepším úmyslom, mu môžeme poškodiť. Áno? Jednak, že ten organizmus tou liečbou je zaťažený, imunitný systém je zaťažený, ale naozaj môžeme u neho spustiť to, že v podstate ten nádor bude potom po tej liečbe ešte agresívnejší. Čiže naozaj sa v súčasnosti prehodnocujú, či naozaj každý typ toho ochorenia je potrebné liečiť, s ohľadom na to, aký to bude mať benefit pre toho daného pacienta. No, ja si osobne myslím, že naozaj tie stravovacie návyky do značnej miery môžu ovplyvniť jednak to, ako sa človek cíti a s tým vlastne súvisí aj fit toho imunitného systému. To znamená, že a osobne si myslím, že naozaj striedmosťou možno istým spôsobom ovplyvniť priebeh rakovinového ochorenia. A myslím si, že jeden z tých naozaj účinných nástrojov alebo spôsobov môže byť dlhodobejšie postenie. A to znamená, že naozaj prijímať minimálne množstvo živín, nezaťažovať organizmus a v podstate kadejakými tými látkami, ktoré sa nám potravinami do tela dostávajú a naozaj ten organizmus vlastne očistiť. No a pri tom rakovinovom ochorení sa jedná o to, že rakovinové ochorenie je vlastne ochorenie, ktoré má veľkú spotrebu vlastne energie.
Keď tie bunky sa vlastne delia, tak majú veľkú spotrebu energie. To znamená, že ak organizmus tú energiu neprijíma, tak naozaj prednostne vyhľaduje tie rakovinové bunky alebo to rakovinové tkanivo.